Spravili si svoje druhé vystúpenie. Ženy Šindára sú práve na trati. Zatiaľ je všetko v poriadku, prosím Gajbec s problémami. O, veľmi Ale čo sa nám to tam deje na rozdeľovači? Prečo sme museli skočiť na plyn? Prečo sme to museli zastaviť? To nie je možné. Tak krásne rozbehnutý útok nakoniec končí s nepo...